Takže čaute ľudia, vítajte do ďalšieho videa, kde vlastne ideme chytať na malej riečke a ideme chytať iba na bielu tantu od Trout Deliria. Takže užívaj videjko a nezabudni dať like. Je tam... Prdele. Tam fiška. Zobrala to fiška. Fú, aká je pekná. Úplne až tak do modra, ty kokos, chrbát má. Úplne brutálna. Skúšame novú farbu, takúto bielu, a ona úplne svieti v tme. Radioaktívna takzvané. Takto plotička pekne, taká tlstá, vyžratá. Hop, no choď. Šup, šup. Je si tam. Čo si zač? O, červenka. Ty vole, pekná. Pekná červenka. Alebo nie, plotica. Plotica znova. Dve plotice už. Tak. Tiež na túto bielu. Takto plotička, pekne. Púšťame. Tak. Je tam fiška. Jalčáčik, paráda, paráda, tretia fiš, nice, pekný jalec. Tak, no, vráť mi aj tu nástrahu, tu by som potreboval, ďakujem, zase na tú bielu, jalčáčik, pekne, no púšťame ťa, choď, šup, šup, no choď, tak, krásne, paráda, ďalšia ryba. Je si tam. Je tam, nakoniec som si ho vyťukal. Čo si zač? Červenka znova? Nakoniec som si ju vyťukal. Malú rybku. Hej, ale jaká je bezsnáha. Hop. Tak. Krásne. Nakoniec som si ju vyťukal ešte. Tiež na túto bielu. Takto. Takú maličku červenku či plotičku, tak hýbaj, utekaj.